pre mňa dnes to bolo už o tom, že vidím znova tváre, ktoré som dlhé obdobie nevidela a zase sa stretáme taká tá športová rodina. A také to, že už naozaj, ja mám v hlave paralympiádu už dlhé obdobie, ale teraz už to ide tak, že oficiálne a blíži sa to. Aká bude ešte príprava, lebo ty samozrejme máš miestenku aj s Radoslavom Malenovským, paralympionikom roka 2023, takže už môžete byť taký pokojnejší a vlastne sa pripravať na Paríž. Ako to bude vyzerať? My sa už pripravujeme dlhšie obdobie, aj teraz sme sa vrátili zo sústredenia v Rakúsku. Od necelé 2 týždne odchádzame znova, pretože sú tam také podmienky, že vieme strieľať aj vo vnútorných podmienkach, kde sa na Slovensku vôbec nedá, čiže na Slovensku by sme začali až niekedy polke apríla, tak to už sme trošku v predstihu. Ako to bude ešte vyzerať, aká je tvoja forma, aj keď samozrejme to je všetko ešte predčasné, ale niečo nám povedz o tom, ako sa cítiš na strelnici. Tak zatiaľ je to len tá tréningová forma. Súťaže nás čakajú prvé o mesiac v Indii, takže tam budem vedieť, ako je na tom konkurencia a podľa toho budem vedieť a povedať, aká je moja forma.